Čaute, je tu ďalší diel Jeden deň ako. Dnes sa pozrieme na údržbu tunela. Tu dávaj pozor hlavne na kamión. Dnes budeme hazardovať so životom na moste La Franconi. Oprášime steny tunela, povozíme sa na cestárskom aute, vyčistíme 9 km kanalizácie, umyjeme technológie tunela a pozrieme sa na miesta, kde sa len tak nedostaneš. Mišo, no? Je piatok, 22 hodín. Takže idem domov? Nie, čo máš robiť? Začína servisná uzavierka tunela. Ja aj zatvoriť tunel. Zavri východnú rúru. Východnú rúru. No dobre. Plánované uzatvorenie. Štart. Asi som to už pustil. Ja to preklikám, dobre, nech to ide rýchlejšie. Však to môžeme uzatvoriť. Nie? Mišo! Čo? Východnú, nie západnú. Áno. Dobrý večer, čaute. Zdravím vás, chlapci. Tu máme nového kolegu, ktorý nám bude dneska v noci vypomáhať pri ťahaní značiek u závierke aj pri prácach v tuneli. Dobre, pôjdeme zvihnúť značky a potom za takých 15 minút pôjdeme ťahať značky a uzatvorenie tunelu. Vozidlo pripravené, pôjdeme rovno na La Franconi. Ty ideš so mňou, oni do svojich aut. Ja idem prvý. Druhé auto idete vy a Zdeno, ty ideš za nami hneď do rýchleho. Pri prvej značke stojíme. Dobre, tak ideme. Do auta. Na taký rebríček. Musíš sa chytiť jednou rukou. Ten štipec odstupni. Odstupni tak rýchle. Odstupni. Odstupni na tento vozík, vidíš? Toto drž tam pero, pero drž tam hore. A pôjde hore. Tík baro! Tak stojíme na moste La Franconi, no, kde intenzita za 24 hodín presahuje 75 000 vozidel. Uzatvárať môžeme tunel Sitina, ktorý má vyťaženosť do tých 65 až 70 000 vozidel za 24 hodín. Na porovnanie tunel Bórik, čo je pri Poprade, ten má 16 000 vozidel za 24 hodín, tunel Branisko pri Prešove 12 000 vozidel. Pre zaujímavosť, tých 16 000 vozidel za 24 hodín tunel Sitina má na Vianoce. Dobre, Mišo, toto je tvoja prvá úloha. Musíme uzatvoriť tunel a sme momentálne na moste La Franconi v plnej prevádzke, tak dávaj pozor hlavne na tej stredovej čiare. Takže, toto je tvoje prvé nárade. Je si dobrý hazardér za životom. Ukážem ti prvú značku, ako to budeš robiť. Zákneš to tu a budeš to ťahať v stredovej čiare. Tu dávaj pozor hlavne na kamióny. Keď nebude kamión, tak asi v tejto polohe by mali byť všetky značky v línii. Dá sa povedať až tam na odbočku. Dobre. Dobre? Tak je to tvoje. Koľko to váži? Pozor na auta. Dobre. Keď budeš zlomiť 50, už ti to pôjde dobre. Vy ste iní hazardéri, chlapi, akože, sorry. Originál. Bolo sa pomínal teraz, že či značku nebude. Kde je stred? Tu je. Teraz odkloníme dopravu smerom na obchádzkovú trasu, na križovatku Patronka. Značky, ve štvorky, budeš dávať asi pol metra alebo meter od tej čiary, aby tam mali dosť miesta. Skôr, že ja nechápem ťa. Zavretá celá cesta, oni furt aj ten kamión, to je neuveriteľné. Nebezpečné auta odklonené, tunel uzavretý, môžeme začať s upratovaním. Druhá tvoja úloha, ostenie tunela. Jasné. Vyčaké špinavé, vidím. Treba ho celé umyť. Čiže sadne do auta? Nie, nie, skúsiš si to ručne. Máš kýbel s handrou a umývaj. Ty kokos. Dobre, Mišo, stoj. Použiješ stroj. To bude asi lepšie pre teba, nie? No jasné. Tak poď. Badaj. Ty kokos. Čaute, chlapi. Normálne idem. Dobre. Manuál? Manuál, čo? Nie. No ja nič nerobím.
Ja volám, dobre, čiže normálny šofér, hej? Dva. Môžem vyrovnať? Stierače som chcel zapnúť, niečo som pokazil. Nič. A čo sa zapínajú stierače? Tuto? A. Tu som to umýval ručne, kalani, tu môžeme vypnúť. Hej, ten spodok je vyčistený. Hej. Spodok som dal s handrou. Nazdar. A dobre to poumývaj. Chcel som toho ťa vytiahnuť, že nemáme toľko času na hostenie. Takže Miško, ďalšia práca v tuneli. Budeš čistiť kanalizáciu. Pod jednou rúrou je 9 km kanalizácie, tak zase rýchlejšie, aby sme to stihli, lebo aj druhá rúra čaká na nás. Je tam bordel? Je tam bordel, sa tam usadzujú usadeniny, takže takzvaným krtom sa pretláča kanalizácia a pôjde sa pozerať aj donútra, či to ten krt dobre vyčistil. Chlapi ti ukážu a povedia tohoto krta. No. Musíš pichnúť tam dole do toho, do tej kanalizácie, vidíš? Počkaj, to si mám... Stačí? A? Vidím ju, dobre! Čo sa stalo? Musí sa ísť pozrieť na toho krta donútra. Neblázite, zašpiní mám pekné čisté monterky. Opačka, dávaj pozor, poď pomaly. Pojedne, no ja tam... Nee. Ja sa bojím. No mám ju! Posúvame sa? Poďme. Toto ide až do k tomu druhému kanálu. Už ide, už ide, už ide, už ide, už ide. Počúva, jak by to, v pohode? Vynikajúco. Tam to prvýkrát ste to robili. Prvýkrát v živote. No tak vy sú to vynikajúco. Môžete k tým napriek na brigádu. Hej. Dobre, tak v pondelok sa hlásim u vás. Ideme ďalej. Treba to vyčistiť komplet. Poďme na to. A Mišo, čaves. Ďalšia tvoja robota. No, počúvam ťa. Umýval si už hostenie strojne veľkým autom. Dobre. Ale okolo technológií a okolo SOS kabín sa to musí doumývať ručne. Jasné. Takže dostaneš jeden mundur biely. Jasné. Obleci ho. A tu kolega tvoj, nový, ti to ukáže, jak to budeš robiť. A dobre. Očistíš túto SOS kabínku. Trošku ti pomôžeme. V obliekaní nie som úplný majster. Vieš, ja skôr vyzliekam. Alebo som vyzliekaný. Cez to prv vidím. Toto umývanie s tou vápkou by ma bavilo robiť non-stop. Ja by som to vyčistil celé. Ideme ďalej. Mišo, ďalšia tvoja úloha je vyčistiť technológie tunela ručne. Umyť vodou, vyutierať do sucha a budeš umývať osvetlenie tunela, premenné dopravné značenie tunela a ventiláciu tunela. Takže môžeš ísť na túto plošinu a chlapci ti ukážu, čo máš robiť. Môžem také povedať, že som už aj uravený z toho? Nie, nemôžeš. Čaute. Kde sa k vám ide?
kabína jede nahoru. Čiže čo, handru umyť? Handru, hubku a môžeš umývať. Tak ma daj vyššie, ale však nedotiahnem. A do sucha? Snaž sa do sucha. Snaž sa do sucha, jasné. Chápem. A pozor, iné nebezpečenstvo. Táto dopravná značka znamená pozor, iné nebezpečenstvo. Toto máme hotovo, ideme na ďalšiu. Je to ešte hodne veľa. Jak ideme dopredu? Rovina a vlastne tady je kolesa doprava. Jasné. Doľava. Ideme k ďalšej značke. Pozor, šoferujem. Ja to nastriekam, ty to môžeš potom metlo, hej. Dobre, určite nejaká mňamka, čím to striekaš. Čo chlapi, mohol by som čistiť turbíny? Mohol by som to perfektne. Áno, ale už mám ísť radšej ďalej, čo? Nie, ale hľadáme niekoho. Za pol roka, že by si išiel. Za pol roka? V apríli. Dobre, tak v apríli. To by nás vymenil. V apríli som tu. Čaute. Ahoj. Mňa tá voda proste baví. Ja kde môžem striekať, tak to je moje. Ja už som celkom dosť unavený, už je asi dosť veľa hodín, konkrétne, aby ste mi verili, pol druhej. A to nie sme ešte v polovici čaká údržby prvú noc. Takže momentálne sme na portálovom objekte tunela, odkiaľ sa celý tunel napája. A pôjdeme do kolektorovej šachty, kde sú vedené všetky káble, ktoré napájajú, riadia tunel. A pôjdeme to tam skontrolovať, či je to tam všetko v poriadku. Takže nachádzame sa v podzemí tunela Sitina. Vozovka doprava vlastne ide nad nami. Tu sú vedené všetky káble, všetky napájania tunela, optické káble, silové kábele, vysoké napätie, nízke napätie, proste všetko, s čím sa napája a riadi tunel. Takže tuto treba skontrolovať, či náhodou nejaký kábel nie je prehorený alebo poškodený. Takže celé si to prejdi a potom mi povieš na konci, čo si zistil. Káble vyzerajú byť v pohode. Našiel som akurát toto. Dobre, takže toto dáme opraviť a môžeme ďalej pokračovať. Na záver ti ukážem jednu z piatich unikových ciest tunela Sitina, kde v prípade požiaru budú unikať motoristi, aby si zachránili svoj život. Wow. Čiže toto je uniková cesta. Áno, uniková cesta tunela, ktorá slúži a teraz na uniknutie vodičov. Čiže sa dostane na opačnú stranu? Dostane sa do druhej tunelovej rúry. Mišo, hodnotenie tvoje po prvej nočnej, ktoré si strávil v tuneli Sitina. Čakal som, že to nebude až tak hladko prebiehať s tebou, ale všetky práce si zvládol, takže pri troche tréningu by si nám mohol prísť vypomáhať až zase za pol roka na jarnú odstavku tunela. Tak som rád, že ste dopozerali môj jeden deň ako údržbár alebo čistič tunela až do úspešného konca. Pre mňa to bolo veľmi náročné a zároveň aj tak trošku poučné a zistil som, že vlastne taká údržba tunela je veľmi dôležitá a veľmi namáhavá. Ďakujem, že ste to pozerali, sledujte ma aj naďalej. Jeden deň ako. Thank you.